Takže vážne diváci, dneska vás vítam u ďalšieho videa. Dneska je tu so mnou Peťo a Alex. Čau! Čau! A dneska chceme natočiť vlastne taký, že survival, že ako sa správa normálny človek, ako v survival klasika. Takže budeme Chcel to po mne môj dobrý kamoš. Chcel to po mne dobrý kamoš Lukáš Rizoň. Takže ja rovno môžem začať. Pripáve ťažší stromy. Nemusí to všetko komentovať. Kto, Peťo? A zatiaľ to vypadá, že Peťo. No jasné, s blokmi dreva, to musí mať diamanty. A dnešný diel bude tak dlhý, dokým nenájde diamanty. No, to si robíš srandu, no ne, diamanty to nenájdem. Proste, kamo, ja len ako sa normálne survivali, nerobím boloviny. Ale ja sa bojím, že tu nebudú žiadne ovce, a ja si nenájdem posteľ. Tam je hrad. No hej. A dedina, či ne? Áno, poď to zobrať, tam budú veci. Tam je dedina. Počkaj, sorry. Čo je ten hrad? To je dedina, poď tam. Idem tam, počkaj. Má dosť divný skin. Hej, držka, a čo to podľa teba je? Je to podľa mňa, ten skin vyzerá ako mäso. A nie, tam je pustný hrad. Nie, chrám tam nie. Tam je dedina. Zober si bambusy, budeš ich potrebovať. Alebo je tam aj občerstvenie, nemusíš sa stavať ledvo. A bude tu vlna. Jaká vlna? Nie, budú tu postele. Podľa mňa, hej. Tak ja tu prespím. Nie, počkaj, Alex, ty mohol by si sa posunúť. No. Čo? Kamo, dobre. Wow. Počkaj, to čo za blok? Nie, ale... Aha, ty, počkaj. To je to lapis fazule. Lazule, ty. Onže fazule. Modré fazule. Lapis fazule. Čo by mohlo byť pod týmto? Nič tam není. Pozeraj. Ja viem, čo tam je. Si sa našiel raz. Hej. Zober si cestu. Ne. Ja keby niečo, ja si všetko vykraftím. Tam je v tejto. Tam je Nie, počkaj. A ešte Ja viem, tu nič nie je. Teda je tu česká. Hej. Áno. Kaktus. To ti je na čo? Hej, kamo, čo mám spraviť, aby sa to všetko vlastne... Možno takto. Možno takto ukážem. No počkať. Že... Ne. Počkaj, nedej shift. Aha. A tak. Aha. Dobre. A čo? Dvakrát na to kliknú. A už tu nič neskočilo. Kamo, tak to bolo. Dobre. Ja som vedel, že nezomreš. Dobre, to bude život fajnového. Počkajte, hraj zatiaľ. Fajn. Tak, chcela som tu ja u toho a idem. Čo? No, táto mi natáčame, dobre. A 2 moments later. Robím sa srandu. Hej, kamo. Ja teraz chcem hrať chvíľku. Nie. Počúvaj. Klasický survival. Kamo. Pre natočenie vždy hrám ja. Ja viem. Alex si povedal, že budeš slušný. Ja viem, ale som slušný. Dobre, Ale musím vykraftiť aspoň tento pickaxe, aby som mohol vziať zvon. Počkaj. Nie, počkaj. Mne zvon, ne. Mne sa zdalo, že tu je ono. Pavúk. Konečne sa vrátil, jak starému dobrému počítaču. Nie, teba by nebudem, dedinčané. Ty si dobrý, vy ste ma tu ubytovali, okej. To sa ti hrozne Vykraftíme ďalšie styky, miláme styky. Teraz si vykraftíme lopatu. Teraz si ideme vykraftiť. Počkaj, ne takto, opačne. Meč, stykas. A teraz si ideme vykraftiť. Sekerku. Hej, sekerku. Nie, to sa robí inak. Takto. Aha.
Čo som? Ježiš, ja som zabudol zase, že... Prečo? Ja som zabudol zase, že 2 styky. Hej, kamo, on mi furt hovorí, že som mnou. Ne, počkaj. Kraftil si raz už. Hej. Už takto. Áno. Easy. Tak prečo hovoríš easy, keď si to ani sám nedal? Ale som slepý. Vieš? A vyťaž si aj ten zvon, to budeš mať ako na okvasu. Ne. Nebudeme okradať chudobných dedinčanov, to robí len Kido. Počkaj, čo to? A počkaj. Ale okradol si už. To čo je? Carpoti table. Ale už si okradol. No dobre, o čo? Ešte o chlebík. Však potreba. Nerozmýšľaš. Dobre, ja idem naspäť do lesa. Ja sa k vám hneď vrátim, dedinčania. Počkaj, kadiaľ bolo? Tam je jaskyňa. Nie, počkaj. Aha, vlastne áno. To potrebujem. Počkaj, niečo ti ukážem, niečo vám ukážem, diváci. No, tak to som zvedavý. Levitujúci piesok. Počkaj, a čo s tým? Dobre, tak ja si teraz idem natočiť asi také kamene, však Alex. Dobre, že to sú. Dostal si achievement. To čo je? Odznak. Jaj, aha, odznak. No, počkaj, tak to vezmem. Koľko? Ja si nateším. Skočiť do jamy. Keď je taká malá. Potrebuješ 9 kameňov na celú výbavu. Dobre, nie, ja si ich zoberiem aj tak viacej, lebo ja chcem... Na pec. Na pec, ale ja potrebujem aj iné veci, chápeš? Neťaž pod seba to robí iba, No, viem. Však, ale jak som to mal vyťažiť? Normálne krompáčom. Iron! Tak to si idem kamo hneď vykraftiť Tu ona. máš u seba crafting. Dobre. Si slepý, či čo? Asi. Aha, musíš si vykraftiť. Mám ich málo. Tak, kraftíme a idem si pre Iron, ktorý... A ešte meč. Meči. Nie. Tak. Achievement si dostal zas. A ešte kúpa Ironu, chápeš to? Ja som takto hneď zo začiatku v prvom survivori nenašiel. Nie, počkaj. Ja to skúsim. Že či ešte tu dá, čo nebude. Počkaj, dobre, dajem. A... to sú... Ale aj cobblestone mi treba. Idem sa umyť. Prečo sa idem umyť? Každý to odchádza, prichádza vo videjku, ako... Dobre, nevadí. Lukáš, točíme tu pre teba. Chcel si to dopačiť, ak toto video pozeráš. Tak. Daj like a odber a follow. Super. Alex, vidím, že ten je fakt... Kamo... Uhlie. Nie, čo si mám spraviť z toho oného? A už... Ironu? Hej. Pickaxe. Fakt? A na meč, nie? Meč nie, máš presne na pickaxe. A s pickaxeom ironovým vieš ťažiť aj diamanty. Fakt? Ja viem. Počkaj, teraz uhlie netreba. To je bug, neťaž to bol bug. Keď toto tak ho prestaň ťažiť, hej? Lebo to sa ti vyťaží samo. Ok, dobre, Ježiš, už vyzerá tak, že je noc. Počkaj, nie, ešte nie. Na čo som zabudol. To je tam golem. Ja tu mám svoj crafting table ešte. Tam je Dobre. golem. Zatiaľ prežívame dobre. Zatiaľ... Ja som videl golema. To je dobré, lebo on ich musí strážiť. Áno. No tak, Ale keď ho buchneš, tak pred ním nemáš šancu. Máš. to čo je za hudbu? To je hudba noci. Chod do najbližšej postele. Idem tuto. Tu je. Však im to rozkop. Ale to sa nepatrí. Čales. Ježiš, videl si, jak som bagol cesto. Takže počkaj, musím spraviť svoje povinnosti. On to bolo. Nie. Ja aj najprv to vypiesť musím. Sorry, jaká som... Najprv sa vyspí. Dobre, sa vyspím. Zase máš achievement. Sandujem. Nemám. Kde sa robiť pec? A mám vôbec také stolny? Ja mám. Tak počkaj. Na čo sa zničil ten oný? Si dego. Takže, Sideko. keby ste nevedeli, kto je Lukáš Vidzon, tak ten chodí s nami na školu. My sme tretiaci.
a chcel, aby sme natočili práve takéto video. Hej, a chcel potom aj ťaženie rudy, takže to by sme všetko mohli natočiť. Natočenie baví, robím to. Ale ťaženie sme už točili. A dvojka by nemohla. Mohla. Prvý. Ale tých 9 uhlí si zober. To Už? ti stačí. Dobre. Toto bude tvoj domček, takýto pidi. Však ty nepotrebuješ veľký dom. To je pravda. Nie, nechaj si tu pec. Dobre. Krompáč si urob. Tak, mám nový A daj pickaxe. si, a vykrafti si čestu a daj si ho do česty. Používaj kamenný, ale tento budeš mať iba na také rudy, že diamanty, vápne. Tak dobre, tak zatiaľ. Jeho si nevšímajte, on hovorí, že sme nubáci, ale to my samozrejme nejsme. To nemám. Toto bude moja skladňa, dobre. Čo? Prečo to máš? Ja počkaj, čo si má dať do česty? Aj mám pickaxe a tie veci, aj uhlie. Toto zatiaľ si nechám, keby dačo. Ale ty nemáš to uhlie. A môžeme ísť na taký prieskum. A idem asi si... Hej, ale skús dať M-ko, že čo sa stane, lebo vo Fortnite sa stane niečo iné. A prečo si hovoríš o Fortnite, keď hráme Minecraft? Ja viem, ale ja som myslel, že si tam môžeš nastaviť to, kde ti bude ukazovať, že kde je dom. Divný skinčak. Hello! Hello tu kilo! Hello tu kilo! Ale ty minieš tu sekel. Nemíňam, však nič nespravila zatiaľ. OK, ja si ešte zaťažím drevo. Dobre, jednu noc sme prežili, OK? Sme ako normálny človek survivali. Lukáš, dúfam, že ti nevadí, že sa ubytoval kde. Však to je dobre, ne? Som nejaký dobrodruž, našiel som dedinu. Proste klasika. Ja som našiel dedinu a povedal som mu, že tam je dedina. Dobre, dobre, áno, chválim ťa, že si to našiel. A zase nemusíš robiť, že Oh, danger of this club. Mango stop, not bingo stop. Go to raft, take us to a bus. Kto to pozná, nech napíše do komentáru. Dobre. Kto to pozná, tak dajte like a odbeva, napíšte to do komentárov. Dobre, vidíte, Alex nejaký song dal, pekný, krásny, najkrajší, áno, vidím. A ešte jeden dám. Nie, už nedávaj nič radšej, lebo nedajú nám lajky. Kosný sa kaktus. Vidíš si toto, to je pekné, to môžeš mať ako dizajn. Nie, počkaj, otoč sa, daj. Daj niečo, urobím, čo tam môžeš mať na okrasu. Aj sa ti to bude hodiť. Super, toto môžeš mať na okrasu. Nie. Toto môžeš mať. Alexander. Čo? Že takto pôjdeš a Dobre. ukážem ti, že tak otvoríš a takto, že shiftik, bác, zničíme toto, dáme tam toto a kaktusík. Dobre, chápem. Toto by mohlo byť. Počkajte, na stole. Aha. Máte tu niekde lávu, idem to spáliť. Nie, počkaj, ešte odložím do zásoby ako prv. Čo je toto? A druhý? Button, ty to nepoznáš? Dobre, ale prečo sú tam 3? Neviem. O! Kvietajúci kvetinač. Nie, počkaj. Daj to úplne Kamo. Daj to úplne na vec. Nie, ja si robím srandu z toho vietajúceho piesku. Nie, chápeš ma? Nie, počkaj, ty si chcel ten zvon, hej, tak ja si ho idem a uvidíš, čo spravím. Tako vážne, dobre. Dobre, a teraz Daj sa do domčeka. zákaz, musíte len zvoniť. Počkaj, ja takto. Kostol. A počkaj, máte tu ešte aké jedlo? Ja som hladný. Vážne? Pozeraj, ja ti urobím jedno. Prečo mi jedlo to za furt pár bereš?
sekúnd. Pozrieť, tu není jedlo. Ti len ukážem, aby si to na budúce nehľadal. Potrebujem dať CTRL, aby som bol rýchlejší. Vidíš jedlo predo mnou? Vidíš tu jedlo? Dobre. Jaj. Dobre. Musíme si zobrať viac. Dobre, však si to naťažím. Poď. Hej. Poď. Halo, ale nemôžem ti vychlaptiť chleby. Nie, lebo natáčam ja, nie to oné. Na tom videu ťa nebudem otrvať. Počúvajte, odoberajte Alexa, dajte mu follow, dajte mu lajky na kanále Alex, Molnár, 4. Ali a to všetko s malým. Tak to napíšete krásne, asi to je krásne. Ale všetko. A dojky. Počkaj, nemám nápad. Nie. Shift. Počkaj, shift a... A však ja si... A počkaj. A toto. A máš. Aha, je chleby. Dobre, tak Alex mi tu vykraftil chleby. Najlepšie jedlo na svete, chleba. Počkajte, ja idem, potrebujem ísť na záchod a hneď sa vrátim. A zavri. Dobre, zatiaľ sme tu sami a hráme. No a Filip ale ide natážiť si slamu. No, ešte si jem pre takú slamu. Prečo ukrádaš? Filip, ty už neťažíš toto. Čo? Čo si urobil? Á, nevadí. Ha. Však aspoň si toto naťažím. Ale Filip, ty si nezobral tú slamu. Však čo berem? Slamu? Ale hen tam, tu v jame. To je jedno. Zobral! Ja si zobral všetko. Čo tu robí tento dedinčan? Čaves. Počkaj. Dedin. Ne. Mám tu kraftinku. Dobre, teraz ideme vykraftiť. Lety. Ježiš, to bude chlebo však, Peťo. Alex, kúkaj na toto. No čo? Ja si toho naťažil až priveľa. Ty čo robíš? 51 chlebov! Hej, môžeš si ťuknúť na ten nápis chleba. A dať u toho shift. Počkaj, tak dobre. Máš presne na save a daj shift a zober si to. Pekne. A teraz 60. Máš 60. Čo chce ten dedičan fúr? Nelieta. Pozri sa na ich obchody, nemá ich len tak. Čo? Nemá ich len tak, Že? keď nevidíš ich obchody. A? Neviem, o čom hovoríš. Ty máš už toľko chlebu? Ja by som si ešte, počkaj, koľko mám? Dreva mám 61. Čo si ešte vykraftíme také? Môžeš si vykraftiť točky a ísť na výplavu za diamantmi. Ty prestan s tými diamantmi. Ale áno, ťažiť budem. A ťažiť môžeš, ale on sa tu spomína diamant. Aj diamanty môžem ťažiť. A zober si aj voľový klopač, keby dačo. Keby nejaké diamanty. Samozrejme. OK. A keby nejaké zombíci? A keby nejaké zombici? Meč? Lepší meč? Meč. Dobre. Koľko takých torčiek? No, dosť. Však budeš na dlhej výplave. Ty prestan s tou výpravou. Čo však? Však áno, ja budem na dlhej. Bude na dlhej výplave. Hej. Však Toľko to mi stačí? Hej, na krátky tunel ti to stačí. No a, dobre, asi. Hej, kamo. Tak
Na čo ideš? Na dopy, na dolu. Hej, jak to, že už nemôžem torče? Na krátko. Počkaj, jak to, že už nemôžem torče? Ja aj styky nemám. Čo robíš, Alex? Nič. Vieš, čo sa spravil? Drgol som na to, nehovor, že nič. Hovorí Peťo. Čo? Niečo. Nič. Dobre. Nič. Kámo, vieš o to, že sa dá spraviť boh v Minecrafte? Ja viem. Počkaj, jak to, že mi zase nejde to? Ty nevieš kraftiť, ty len torčky. Aha, okej. Ja viem, ja som nubák. Ešte jedna ti tam pôjde. Dobre. Alex sa mi nesmej. Dobre, čo ešte také? Čo ešte také treba? Nič. A chod do jaskyne, najprv sa vyspí. Brnko nemám. Hej, ale ako si urobíš brnko z stone? No, to sa nedá, to je pravda. A že čo si mi ešte povedal, že mám niečo z kameňa? Čo? Že si povedal, že mám teda čo z kameňa spraviť. Že urob si viac stone pickaxeov. Tam je pavúk, zabij ho, budeš mať návuk. A dvaja pavúci. Viem. To dáš si prohráč. Ja viem, to je easy. A nezabij. Proti dvom pavúkom. Však to je easy. Vážne? Čo? Uvidím, jak to vyhráš. Však si povedal, že som prohráč. Hej, prohráč. Tak jak hovoríš, že je to easy, keď to ani nedáš. Počkaj. Sem vie? Nie. Zombie. Ty si začal od začiatku. Ale máš tu domček, vidíš, jak dobre, že máš domček. Tam si umrel. Oni sa spawnujú. Nie, počkaj. Poď, tam si Ale umrel. ja tu som. Veci. Ty si ten pavúk, ktorého som ešte nedokončil. Dobre? A ty? A pidi zombík. Hej, ale ty si vôbec nemusíš kraftiť styky, keď si na púšti. Kámo, niečo som ešte zabudol na tú výpravu. A to si mi nepovedal, takže nie si pro. Čo? Nie, také chlebíky. Hej. Zabil som pavúka a hovno som po ňom získal. Hej, ale tam máš ešte ľud z druhého. Tam si má ľud z Kamo, druhého. ja nemám už hovno, ja som musím vykraftiť ďalší meč. Nemusíš. Musím, Hej, však ja tak. som myslel, že chleba. Nesmej sa. Nie je to pekné. Už som myslel, že si zabudol, jak sa kraftíme. Čo? Zase taký nubak nie som. Dobre, ide sa vyprázdňovať inventár. Líp. A potrebuješ toto, nedlo. Ja viem. Však na to som nezapomniel. Bereme si asi tých 10. A Budeme pár. Nie. Pár znamená veľa. Toľko to si vezmeme asi 22? A čo, ty by si mi dala viac? 22. Však dobre, nie? OK, dámy a páni, ide sa na výpravu roka. No to jasné. Takže všetci budete pozerať, ako ja idem ťažiť diamanty. Hej, ale najprv si odlož veci. Najprv si odlož drevo, keby si ho odlož. A nemám si vziať crafting table. Mohol by si aj pec. Na čo? Na to, že keby našiel nejakú rudu, ktorú by sekerka Aha. Však to je jedno, nie? niečo si levituje. A pre dvere daj nejaký blok, že nevstupovať. Pre dvere daj blok. Jak sa vlastne craftiť cedula? Cihla? Nie, to je jedno. Ty prečo tam nemáš čistku? Dobre, ide sa na to. Do akej jaskyne? Nevieš? Kde mám začať? Nie, tuto. Či? Hej. Tu Ale tam sa lopata. Čo? Lopata. Však je veľa. Ja som ťažil oné. Čo? Ne, toto je koniec. Hej, ale Ja som tam videl železo. Ale dávaj si tam torčky. Hneď. Zas. Skoro si sa zabil v piesku. Chceš sa ešte raz zabiť? Ja by som ti odporúčil kopať hlbšie.
Tam není taká šanca, že narazíš. Čo ako to nevylezem? Čím to? Nekop pod seba. A jak mám kopať? Schody, aby si sem zás dostal. No. Ty kopeš jak nubák. Nekopem ako nubák. Fakt? Hej, kámo, podľa teba kopem ako nubák. Pozri sa, poď na tento blok, poď do tohto bloku a pozri sa hore. Ako sa odtiaľ dostaneš? Mám nápad. Ty sa vystávaš. Nie, už viem, čo si idem vykraftiť. Halo, ty máš u seba crafting table. To vlastne, hej. Tyže, to vlastne. Ide sa kraftiť rebríček. Rebríček? To potrebuješ viac stykov na rebríček. Ja viem. Ale veľa ich potrebujem. Tak určite nie 4. Určite nie 9. Toľko to? Toľko stačí. Ale zase 2 na to asi nebudeš mať. Počkaj. Mám jeden nápad. Kde je tu rebrík? Ja viem. Počkaj. Tu. Počkaj. 2 rebríky. 21. Takže 3 rebríky. 21. A to je dosť, nie? Dobre, sa na veľkú výpravu. Ide sa. Toto môžem kopať pod seba, ale toto som sám postavil. Hej. Ide sa do lesa, komórky, traste sa. Čo sa má trasať? Komórky. To čo je? To je niečo, čo tam zabije. Fakt? Srandujem. To je také povekadlo. Milí diváci, to je také povekadlo. Milí diváci, keď budeš kopať viac ako 2. Železo! Nekop od seba. Dobre. Môže tam byť láva. To znamená, že už sme blízko. Čo? Však sme blízko, nie? A ja To viem. sme blízko. Tohto. Yes. Diamantov? Áno. Aj Hej. lávy. Pec. Máš u seba. Uh, Ale nemáš u... Musíš najprv nájsť uhlie. OK. Tuto Chceš pomáhať. sa najprv na papa. Ďalší iron, tak to je dobré. Radšej uhlie ako iron. Srandujem. Ale aj iron je dobrý. Hej. Napapať sa. Á, však to. Ale aj uhlie. Áno. Uhlie. Ty si to zakvikol. Že ale aj uhlie. Dobre, mama. Daj si tu vypiekať. Tam je železo. Nie. Aha, áno, je. Ja som to nejako počul. A ešte tam je tiež železo. Daj si to. Kamo, tu je pavúk. Otočkuj si to. Počkaj. Na uhlie. Jednu ti stačí. To nemusíš takto hrozne točkovať. Čo mi stačí jedno? Filip, ja som ešte videl Jedno toto. uhlie ti tam stačí a už to nechaj tam. Nie, nechaj si tam, už si tam dal jedno uhlie, tak už tam nedávaj žiadne, to ti vydrží na 8 ironov jedno uhlie. Viem. OK. Filip, ja som tam ešte videl železo. Ešte viacej. A ja. Ešte tam je železo, skús. No jasne. Jasné, tam železo. Dve rudy hneď pri sebe. Ale to sú 1000 železo. Prečo je to tak veľa toho? O! Už som si myslel, že tam budú ďalšie. Tak toto je super, nie? Vykrafti si potom stone cutter. Že čo? Však vieš, tam tá pielka. Jaká pielka. Potom ti to ukážem. Ale krafti sa to za ironou. Dobre. Myslíš tie nožnice? Ne. Daj tam sem Ja- crafting table a ja ti to ukážem. Aha, dobre, drevo mám. Ja idem craftiť meč z ironu. Môžem? Môžeš.
Rob si rovno aj ironovú sekelku. Áno. Ale potom už budeš mať teba... Nie, počkaj. Potom si ešte urob toto. Lopatu. Áno. A to mi vyjde na to? Aha. Však, aha, ja mám ešte ďalšie. Dve. Nie, jedno. Alebo vieš čo, keď nachádzaš takto irony, tak môžeš kopať aj... Nie, ešte má 5 ironov. Ja viem, 1. 5. Aha, tak môžeš kopať aj s tým ironovým pickaxom. Aha. Ušetríš tým cobblestone. Myslím, ja viem, že to je blbé dosť, ale ušetríš cobblestone. Ako Boston? Ja vátežím cobblestone, diamanty a redstone. To kto spieva? Jeden hráč Minecraftový. Já jsem ryba s Minecraftom, veď na. Mám na sobě armor zlatý, A prečo mám vlastne šetriť toto? Cobblestone? Hej, nie. Na Nie, cobblestoneový pickaxe. Cobblestoneový? Hej. Ja neviem, môže ho kľudne zničiť a začať používať ironový. No však to je lepšie, či? Hej. Však radšej šetriť ironu. Hej. Však to je lepšie. Radšej šetriť iron. Kam nenatáčame už dosť dlho. No a to je Točíme. jedno. To je jedno, môže to mať kľudne aj hodinu. Točíme. To je pravda. Aj 24 Točíme, keď toto dotočíme. Pamätáte si na Filipovú starú verziu? 1:13. Verzia. A od 1:14 Ja, kamo. prestav natáčať. Ja mám si spravím ďalší pickaxe, mi to jedno. Však. Tak a Pickaxeom. urobíme určite z tohto aj ďalší diel a pre dnešný diel by to už asi stačilo. No dobre. Počkaj. Čo som zase... Dobre, pre tento diel by to už asi bolo všetko. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like aj odber. Lukáš, natočil som to teda pre teba, ako si chcel. Lúči sa s vami Alex, Peťo. Čaute. Čaute. A zatiaľ čus.